Poznámka, pán poslanec Benčík, nech sa páči. Poslanec Mazurek označil všetkých migrantov za zločincov a kriminálnikov. Pri tom množstve migrantov, ktorí aj prichádzajú na naše územie, je teoreticky možné, že sa medzi nimi vyskytne človek, ktorý mal opletačky s políciou, či bol dokonca odsúdený. Avšak toto Mazurekovo tvrdenie nadobúda zvláštny pôvab v súvislosti s tým, že práve on bol právoplatne odsúdený za extrémistické a rasistické výroky na adresu Rómov, takže skôr o ňom by bolo možné hovoriť ako o kriminálníkovi. Poslanec Mazurek tu skritizoval všetko možné, ale recept nejaký neponúkol. Ja sa pýtam teda, či trvá na tom recepte, ktorý kedysi ponúkol na svojom Facebooku, na profile, ktorý si neskôr po voľbách do roku 2016 vymazal, v súvislosti s jedným incidentom, ktorý sa odohral na hraniciach dvoch balkánskych krajín, keď sa skupina utečencov na noc ocitla uzavretá z oboch strán policajnými silami tých krajín na území Cintorína. Cintorín je pietné miesto a treba sa tam správať samozrejme primerane tomuto významu. Avšak keď sa väčšia skupina ľudí ocitne na takomto mieste na celú noc, ak ešte to nemôže dopadnúť dobre s tým Cintorínom. No a poslanec Mazurek vtedy ponúkol na takýto recept. Toto by som riešil nasledovne. Napred pod rozbou samopalu a obušku ten Cintorín by musel vyčistiť tak, že by sa tam nenašiel ani špak. Potom by som ich dobil ako psov, zmlátil všetkých do modra, vykúpali v slznom plyne a následne vyhostil do tej špinavej púšte, odkiaľ tieto zvieratá vyliezli. Pán poslanec.